Som Martin a toto bude moje tretie video z hry Happy Wheels. Takže teraz sme meškali asi týždeň, sme natáčali nič. Kupoval som niečo, mal som niečo. Kúpil som si nový mikrofón, aby ste vedeli, že budeme lepšie. Takže Happy Wheels, pustme sa do vás. Napísal som kill a toto mi vyšlo, takže poďme. Skillom je tento najlepší. OK. Kill him. What? Oh, ho, ho, ho. Oh. Teraz mu už na ruku líže. No už prejdi. Je. Yeah. Umelý pipík. Umelý pipík zastavil. To čo bolo? OK, ľahká výhra. Kill your boss. Nede. No, chyto, nechytil. On sa ešte ani nezapýtol. Hej, a tam máš. OK. I'm a kill boss. Aby ste vedeli. Spadni. Hej, ešte žijem. Tieto to sme zabili. Čo to je foto? A toto... Poď. Poď k otcovi. A zožratý. Ľahké. A nie je to ani špinavé. Bez hlavy sme to prešli. Len. OK, nemá zmysel, tak toto. Kill machine. OK, ale to som vám chcel povedať, že musím si dať trošku pauzy, lebo mám tu návštevu. A to bude niečo, keď mi príde ten nový mikrofón. Pondelok mi to príde, tak hádam, to bude dobré. Lepšie než toto. To som si pozrel. OK. Už ma to tak nebaví. Zabies. O ne, hovo, o. A my ich zožereme, keď ich nechcete. Toto je best v zabíjaní. Tam už niečo padá. Dobre, ešte nohy. Nebojte sa, špinavé nohy, aj vy máte. Vy neprežijete to. Sopred. Ojoj. OK. Tak, rýchlo sa z nich prejdeme. Ale nechce ich zabiť rýchlo. Veď ich zabí! OK.
víťazstvo. Toto sme, no, toto sme už boli. No, tak toto nie. Toto ani. Every night. Zabijeme sám seba. No poď, kámo. Sme vrah. No veď ho zožier. Tu bola len hlava. A nechce ho. Áno. Zožere ho. Zožere ho. Ale ne, už to druhýkrát. A nevadí, už ho zožeral. Zožer ho. Ani tento nemá hlavu. Niečo k tomu nemáte? Bez hlavy je jazdec. No ale už toto je. Toto už nevieme zabiť. Škoda. Zadky. Ne, nelejte mi. Ne, nechoďte mi preč. Uhú. Prežili. Vyhrali sme, neprežili sme to. Deti. Zlutujem sa nad vami. Keď nemal som. Nemal som sa zlutovať nad vami. Vidíte, Boh ma už trestá. Počkaj, to sa nedá. Ho, ho. Vyzerá tak krásne. Teda ani už srdce nemám ho zabiť. OK. Woohoo! OK. Výhra. Dva. s prdelom. Natrieme si prdelku. S detským masťom. Ne, ty mi neutekaj. A hlava. Skysla. Počkaj, to sa nemožno tam bude sať. Tak budeme s týmto. Dieťa, ťahaj nás dole. OK, tak to je s týmto ľahšie. OK. A počkaj, žiň ešte. Ne, cez to neprejdeme. OK. Ale aspoň sme sa sem dostali. A. Tlmači, tu sme už boli. Zase hlavy. Čože? Len toľko to. No vedi, aspoň to prejdeme. Prešli sme to. Kill the old man. Ale no. Keď to nerobíme. Už máme 9 minút. Takže. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď sa vám video nepáčilo, dajte like. Keď sa... Napíšte mi koment, odber, to ešte nedal. Takže vidíme sa na budúce a ja sa s vami lúčim.